Zdravím vás, kamoši. Takže v dnešnom dieli si ideme baliť darčeky. Veľmi sa na to teším. Prvý darček tu mám, čo kúpil pre rodičov. Buď máme, alebo otcovi dám. To sa ešte rozhodnem. A je to takýto rýžovar rice cooker. Idem to rozbaliť, skontrolovať, či to je všetko v poriadku, lebo ja som to ešte aj nevybaloval. Ja som to všetko objednával a potajomky som to preberal. Takže len tak rozbalím a pozriem, či tam je všetko, čo má byť. Paráda. Máme tu takúto naberačku. A je taký maličký, ale postačí, určite postačí. Pozrite sa. Paráda. Ľahučky. Perfektná vec. Takže idem to zabaliť, aby si rodičia nevšimli. Ešte sieťový kábel tu je. Takže paráda. To bolo asi takto. Áno. Zabaliť tak do pôvodného stavu. Zdanilo sa mi rúčka. Takto chvíľku tak nezasuniem. Ešte. Tam späť. Radzína. Tu zalepím tam späť. To stalo. Nevadí, vyhodím do koša. Idem to zabaliť. Videjko vám zrýchlim, keď to budem baliť. Potom vám ukážem teraz. Takže rýžovar máme zabalený. Takto jednoducho. Viem to robiť aj krajšie, ale veľmi krehký papier. Asi dokúpim hrubší papier na balenie. Ale vyzerá to pekne celkom. Že pravdepodobne mama bude určite rada a spokojná. A ideme na ďalší darček. Ďalší darček je takýto tyčový vysávač, takisto od Silvercrest. Je to 2 v 1, bezvrecuškový a takisto som ešte neotváral,
mám to už odložené asi pol mesiaca. Ale ešte som nevidel, že čo je v tom, som to rýchlo schoval. No je ťažké udržať balíky. Tu je klasický. Ja to aj vybalím pre vás, ja to potom pekne zabalím naspäť. Metla, alebo čo to je, tu je teleskopická tyč. Áno. No a tu nás sú takéto nastavce na nejaké mikroveci. No a tu je samotný motor, to je zabalené. A potom už iba plúčka tam je. A sú také skútky. Nebudem sa videl skútkovať. Takto. Je to taká dobrá vec, je to na sieť, kupoval som akú, takýto vysávač, klasika. Skúšam, že či vôbec funguje. Paráda. Tady taký není očem, to je darček pre mamu. No. Budem ja toto vedieť rozobrať ešte. Či toto je ľahšie česky. Ja to idem rozobrať, poskladať naspäť do krabice. Moju krásnu manželku. No a pozrite sa, vysávač je zabalený. Bomba to vyzerá, ty vieš baliť. No akože nesnažím sa veľmi, robím to rýchlo, lebo rodičia sú dole. No už ty si skúsený, takže tebe to ide. Takže vysávač Pekne. je zabalený, aj odskúšaný, funkčný. Hej? Hej, Dobre ide. hej, bomba. Hej? Vieš, Ha? aký toto ťah má silný? Super. Rýžovar je zabalený tiež. Čiže sa potom oplatilo kúpiť? Oplatilo, áno. No a my ideme ďalej, priatelia. Tak, máme tu ďalší darček pre mamku. Takýto set. Sapun. Magnolia. Všetko je z magnólie. To ona sa poteší, lebo ona má rada také. Body Care Collection. Je to tak aj pekne zabalené s mašličkou, že je to škoda aj baliť, ale ja to zabalím. A potom ešte takéto pyžamko od Evičky dostala. Toto umelé nechtíky. Ona má rada také nechtíkovské procedúry. Pyžamko pekné. Fialové. A toto ju určite poteší. Ináč, kúpil som to v Action. Neviem, či to tam ešte majú. Stojí to takých 7 eur. No myslím si, že nikoho neurazí taký darček. Tu je taká čistiačná vodička, taký
Fú, neviem ani čo všetko tu je. Sapuň viem, že je po cigánsky mýtlo. Toto. A potom ešte taká húbka tu je na tvár. No, idem to zabaliť. No, takže ďalší darček máme zabalený pre mamku. Takto mi to vyšlo. Ťažko sa balia také, keď to nie je krabica, ale veci. Snažil som sa tam dať stúžku, nejakú peknú. Možno to ešte vyšperkujem potom na konci, keď to všetko zabalím, ale toto sa mi tam nepodarilo dať. Sa mi trošku už začal natrhávať balík, lebo strašne krehký je ten papier. Tak to potom ešte opravím. Takže ďoďkové hračky sú tiež už uzavreté, že môžem už baliť. Dostal takéhoto stýča. Sú to figurky. On má veľa plišákov, a nie veľmi sa s nimi hraje. Tiež to otvorím a pozriem, že či to je bezpečné vôbec. No. A tu je len papier. Ja som myslel, že to je normálne. O, figurky sú krásne. Kde sa tu je Lilo. Potom takýto rúžový Stitch. Červený Stitch, klasický modrý Stitch a toto neviem čo je, ale tiež to je nejaká postava zo Stitcha, ale neviem, že jak sa volá táto postavička. Takže toto vyzerá dobre. Môžem to naspäť zabaliť, takže sa mi to podarí ešte zabaliť tak je. Zabalené. No, dobre. Musím aj pozrieť, že čo mu dávam, lebo viete, že on je hyperaktívny a nechcel by som, že by bola taká postavička, ktorú by zjedol alebo dačo. No, takže je to zabalené tak, bolo. No ide mu to tiež zabaliť, ale rovno vám ukážem si aj, alebo ideme postupne. Takže toto zabalím. No tak priatelia, nedalo mi to, no a nakoniec som tú mikrovlnku išiel opraviť. Vymenil som v nej baterky a pozrite sa. Pekne funguje už, oči svieti, hreje. Takže nebola pokazená, len šmejdy baterky proste. No, toto som zabalil tiež naspäť do pôvodného stavu. No a k tomu ešte dostal takúto placku. Takže môže sa tešiť na obedovanie. Bude to pán. Idem to zabaliť. Myslím, že toto je z ďoďkovej sekcie všetko. No, čo kúpite decku? Aj nič nepotrebuje. A tak hráčky len potešia.
No, není to všetko, lebo ešte dostal jeden obrovský darček. To vám ukážem za chvíľku, ale najprv idem toto tu na zabaviť. Mikrovlnka je zabalená. No a idem mu zabaliť ešte ten tanierik, tie tanieriky s tou táckou. Takže, tak. Zmenil som farbu. Evička mi chcela pomáhať, ale išla dať papať malému a trošku aj vystraja. Takže potrebuje, aby, no proste musí byť s ním. Takže preto robím sám, ale za chvíľku príde a mi pomôže. Ďoďkové darčeky sa zakončujú s tým najväčším darčekom. Takúto obrovskú krabicu dostal. To je asi to najlepšie, čo sme mu mohli kúpiť. Pretože jeho sedačka je už stará a aj nepohodlná, pretože nemá Isofix. Táto sedačka je už s Isofixom. V krásnej farbe. Je to Harbor Blue, čiže modrá. Ja som ju už aj rozbalil, pozrel som sa, ale nebudem ju teraz rozbalovať, pretože ťažko ju potom dostať do krabice. Ale určite uvidíte na videjkách, keď budeme robiť. Takže idem to zabaliť, toto bude makačka zabaliť. A už mi dochádza aj baliaci papier, takže budem musieť ísť dokúpiť. Takže priatelia, na ďoďkov balík nevydalo, na ten veľký. Došiel mi papier, musím ísť kúpiť. Ešte dobre, že máme tu na veľký obchod v dedine. Idem do GVPčka, kúpiť papier a pokračujem. Idem ešte na poštu. Balíčky mám poslať. No a hlasím sa vám. Tak priatelia, podarilo sa mi nakúpiť a idem na to. No, poviem, že extrémne drahé. 70 x 200 cm, čiže 2 metre má jeden tento kotúčik. A euro 10, či jak to stalo? V Michalovciach to stojí asi 45-50 centov, ale tak to už nevadí, lepšie ak cestovať 13 km. No to idem pozrieť, že 4 metre na toto vidú, lebo to ten zvyšok, čo mi ešte ostal z tohto kotúčika, vôbec, absolútne. Tak idem to ešte skúsiť zabaliť a sa vám hlasím.
kvalitky. Ináč sa mi to nedalo. Bola to makačka. Takto to vyzerá po zabalení. Snažil som sa čo najlepšie to zabaliť. Obrovská krabica. Takže myslím, že sa mi to aj tak podarilo. Tak. Ideme na otcov darček. Nemám ho ešte celkom uzavretý, lebo ešte na jeden balík sa čaká. Ale kúpil som tohto pána. Češi ho určite poznajú. To balík prišiel z Českej republiky. Plnotného tátu. Môj oco má problémy s klbami, bolia ho kluby. Tak som mu objednal takéto mastičky. Jedna je v takejto darčekovej sadne. Táto je hlavne na klby. Nie táto, ale s kostivalem. Áno, táto. Potom, sú tu proste 3 druhy. To som mu zobral len tak na skúšku. No a potom som mu ešte zobral takúto jednu veľkú mastičku s kostivalom, lebo toto určite bude najviac používať. No a keď sa mu osvedčí aj táto alebo táto, tak mu ešte dokúpim. Ináč aj vám vyskakovala tá reklama stále na Facebooku. To je otravná reklama, ale aj tak ma prinútili, vidíte. Je to ručná výroba, ten pán sa topí v marihuane. Všetko je z konope. No a idem mu to zabaliť otcovi. A dúfam, že sa poteší, lebo nevedel som vážne, čo mu mám kúpiť. Tak jedine dačo také, čo aj využije. Myslím, že aj mamine darčeky sú také, že využije v pohode. Vysávač to sa využíva každý deň, teoreticky. Celá rodina bude využívať, lebo väčšinou Evička, Marika sa venujú úklidu, mama Mária, tak. No a ten rýžovár, to je tiež pecká vec, potom dostala pyžamo, to Evička kupovala tiež, aj nechtíky, a že určite bude rada. Najviac darčekov má Joďko, lebo všetko možné sme mu pokúpili, viac sme mu toho sme mu aj dali, už teraz sme mu dali. To je taká magnetka, konopný táta, môže dať na chladničku a má jak pamiatku. Idem mu to zabaliť, asi využijem. Dali túhletú krabičku, pekne sa to tu zmestí a bude to vyzerať super. Takže, tak som hovoril, do tejto krabičky sa to pekne zmestilo. Som použil aj tú výplň, ktorú mi poslali ze shopu. Takže takto sa to zatvorí. Není o čom. Je to krásne zabalené. Idem tu ešte dať menovku. No ja už asi tuším, že vy chcete vidieť Evičkin darček, že čo som kúpil Evičke. Ale ešte si musíte počkať, lebo si ideme zabaliť Nelkin darček. Nelka dostala takúto bábiku so sprchou. Opa, už som to aj otrhol, nevadí. A keď napustíte vodu do tej sprchy, no do tej vaničky,
tak normálne si pumpujete a funguje tá sprcha. Tu sú také šampóny, vidíte. Shower gel, badila, puder. No je to taká pekná vec. A ona sa určite poteší, lebo ona vždy len babiky chce na všetko, všade kde ide. Chcem babinku. No tá tuna má tak peknú holohlavu s modrými očami, s kačičkou. No a bude sa môcť hrať od rána do večera. Takže to idem zabaliť. Ďalší krásny darček tu má Kubo. Takéto veľké hasičské auto so šeriavom, aj s hasičmi a s hydrantom. Takže idem mu to zabaliť. A on sa určite tiež poteší. Je to pekné veľké autíčko. Pre malú Natálku my sme absolútne nevedeli, čo máme kúpiť, lebo ona je ešte strašne maličká. Sme jej nechceli kupovať nejakú hráčku s ostrými hranami alebo dačo. Tak to stalo oblečenie a také jedné bodíky, druhé bodíky. Dúfam, že budú dosť, lebo ona je taká, strašne priberá. Takéto nohavice. A to Evička všetko pokupovala zo Sinsai. No potom takéto bodíky. Takže tak, toto tiež dám len tak do krabičky dajakej darčekovej a dá sa to potom pod stromček. To začína nudiť, ale opäť ďalší darček pre ďoďka. takýto hrad Dinobase. Také autíčko, dinosaury. Malo by to hrať, svietiť a skladá sa to z 28 častí, čiže idem mu to tiež zabaliť a on sa pokáka radosťou normálne. Tiež sme to kupovali väčšie, neviem koľko to stálo už teraz presne, možno takých 20 eur. Toľko veľa hračiek dostať. Vám poviem, že my keď sme boli malí, my sme mali vždy krásne Vianoce. Nám rodičia vždy tak vedeli pripraviť Vianoce, že my sme vážne uverili na toho Ježiška. Nič pod stromčekom nebolo a zrazu zazvonil zvonček, otočili sme sa a plno darčekov pod stromčekom. Dodnes tomu nechápem, že jak toto oni tak vedeli zahrať. Ale vždy sme mali krásne Vianoce. Vždy. Tak asi to vo mne ostalo, že tiež pre svoje deti aj pre krsňatka chceme to najlepšie. Keď sme im kúpili hráčky, že by sa potešili, lebo čo kúpite takému deťu? Natálka prvé Vianoce s nami, no a ona dostala oblečenie, lebo vážne neviem, čo jej mám kúpiť. Kúpili jej tam hrkalky, viem, že jej kúpili
som nechcel to isté a oblečenie predsa stále použije. Takže tak, idem zabaliť toto a potom ideme buď na Mariku alebo na Silu. Tam Marika. Vám poviem, že toto sa objednávalo z Notino. Taká biedná krabica prišla. Hrkoce. Toto neviem čo je. Je to dva v jednom. No a potom ešte dostala takúto reťazku so srdiečkom a prstienok. Není to zlato. Je to striebro. Tu má aj punc. Vidíte? 925. A takisto aj reťazka je strieborná. Ale vyzerá to pekne, jak zlato. No, takže tak. Idem toto zapaliť pre Mariku. Som nezabudol, Marika dostala aj takúto kabelku s peňaženkou a no proste kabelku takú horčicovú, peknú, netradičnú, ale hlavne, že je tu značka veľká. Sú to ešte kabelky z výpredaja, ktoré som nerozpredal. No a ostal mi tento kus, takže jej ho rád darujem. Jej sa aj páčila táto kabelka. No a pre Silvu absolútne, ale že absolútne som nevedel, čo mám kúpiť. Eva takisto nič. Takže to vyriešil takto, lebo viem, že ona má rada rúbsaky. Dostala takýto Michael Kors v čiernom, aj v hnedom. Takisto z výpredajú, čo som ešte nerozpredal. Nie sú to originály, hej. Sú to imitácie, ale sú pekné. A jej sa určite zídu. Bude mať na výmenu. No a ešte dačo jej kúpime, samozrejme, ale absolútne neviem, že čo. Takže idem jej toto ešte zabaliť a potom už ostáva len Robko a Evička. Robko dostal takýto sveter. Objednali sme mu M-ko a nie L-ko a prišlo XL-ko. Snáď mu bude dobrý. Ešte potom dostal aj taký magnet na zápestie, kde si môže klince dať a tak do roboty. Ale ináč mikinka fajná, hrubá, vrecká aj na rukavoch. Tuto má také potom, že si tiež tak čo môže zavesiť na suchý zips. Takisto vrecká na rukavoch. No, proste bomba mikina. Veľmi kvalitná, dobrá, teplá. No a tiež ešte dačo dostane, dačo mu ešte dokúpime, len ťažko nič nenapadá človeka a ja si myslím, že aj taká maličkosť poteší, však jak som už hovoril, Vianoce nie sú o darčekoch. Takže tak. No a ideme konečne na Evičku. Viem, že ste zvedaví. Správne, Evička dostala takéto ponožky, takéto hrubé za 5 eur, Steady dostala aj Steady. No a to je všetko. Evička bude rada určite aj za toto. Viem, možno ste sklamaní, ale ja si myslím, že pekný darček. Ale nie. Ponožky samozrejme dostala. Ale kúpil som aj drahší darček. Za 40. Tú kabelku.
dnes súdy. No a je to drahá kabelka veľmi, to je originál. A ona si lutovala kúpiť, lebo viete, aké sú ženy. Všetko chcú, ale nechcú za to zaplatiť. Chceli by to zadarmo. Nebudem ju rozbalovať, lebo je pekne zabalená komplet celá. Ona bude celá bez seba, stojí asi 100 eur táto kabelka, ale ja som mal voucher, takže ja som ju kúpil za nejakých 60 eur, top cena. Ale určite bude spokojná Evička. No a ešte mi má prísť jeden balík pre ňu zo Sheinu. Nezúžavé z tému, som ju objednával jumpku a také podobné veci. Však ešte veľa balíky majú prísť, takže buď to dám do jedného videa, alebo potom na Vianoce až dneska máme, koľkého máme? Sekunda. No, máme 10.12. Ja už mám všetko pobalené skoro. Takže 24. vyjde videjko, bude to dlhé videjko. Ja sa pokúsim ho zrýchliť, aby to vyzeralo aspoň trošku normálne. Takže máte sa na čo tešiť. A ešte vám potom ukážem aj, ako sa tvária napríklad rodičia, no proste pocity starčekov, lebo každého poteší taká maličkosť. Ja neviem, čo oni nekúpili, ale viem, akože, že kde sú schované darčeky, ale nebudem taká svíňa, že by som išiel hľadať. Už potom nie je prekvapenie, pokazím celú radosť a nechám sa prekvapiť. Ja neviem ani, čo mi Evička kúpila. Je to také, no, čakať do 24. ale tak už vyčkam.